Míľa pre mamu, zábavné podujatie pre celú rodinu sa ako 8. ročník najväčšej oslavy Dňa Matiek na Slovensku uskutoční v sobotu 7. mája v čase od 10. do 13. hodiny. Hlavnou myšlienkou zábavného dopoludnia pre rodiny, ktoré sa uskutoční v Námestove, je prejsť symbolickú míľu a vzdať tak úctu mamám. Okrem toho vás čaká deň plný prekvapení, súťaží a zábavy. Pozývame všetkých.